ukážem vám, ako si pripraviť tento šťavnatý hovädzí smashburger. Na základ nášho smashburgeru budeme potrebovať hovädzie mleté mäso. Preložíme si ho do misky. Mäso si ochutíme korením, soľou, jemne čili, červenú mletú papriku a na záver čerstvo pomleté čierne korenie. Ja zvyknem do mäsa ešte pridávať sojovú omáčku. Mäso si poriadne premiešame, aby sa prepojili chute. Ak máme mäso dostatočne premiešané, necháme si ho odležať približne 15 minút v chladničke. Teraz si pripravíme dressing, pridáme majonézu, kečup, pikantnú dižonskú horčicu a môžeme nastrúhať 2 kyslé uhorky. Do dressingu pridáme ešte soľ, čerstvé mleté korenie a nasekáme petržlenovú zmeť. Všetko spolu dôkladne premiešame. Vezmeme si cibulu, očistíme. Keď máme cibulu očistenú, nakrájame ju takéto tenké plátky. Rozpalíme si panvicu. Pridáme na ňu olivový olej. A na rozpalenú panvicu prihodíme cibulu. Cibulku sme si jemne osolili a počkáme, nech sa opečie do zlatista. Keď nám mäso odležalo, môžeme si z neho vytvarovať guľky, ktoré potom budeme piecť na ohni. Keď máme cibulku do zlatista upečenú, môžeme si ju stiahnuť z grilu. Takto pripravené mäso si budeme postupne roztlačať na rozohriatej panvici. Môžeme použiť aj takúto hrúdku syra, ktorú si nakrájame a dáme na mäso. Vezmeme si žemlu, rozkrojíme na poli a dáme zapiecť. Nakrájeme si kyslú uhorku, takéto tenké plátky. Vezmeme si opečené žemle, natrieme našim dressingom. Taktiež z oboch strán dressingom určite nešetríme. Pridáme uhorku, pridáme cibulu a nakoniec si uzavrieme.